na to. Rozhodcovia na miesta, nakladači taktiež. Čaká pripravená. Sme ready, prvý pokus. Ideme, Andrej. Ondrej. Prvý pokus skupiny úspešný, pripraví sa Tománek Branislav, za ním Ivan Tomáš a Lazor Ivan. Tománek Branislav je ďalší predstaviteľ Masters kategórie, 137,5 kg. Tománek Branislav. Úspešne zdolaná činka a nasleduje Dukán Tomáš, 140 kg. Pretekár Jose Uchomán. Na ním Lazor Ivan a Uchal Marek z Českej republiky. Činka pripravená, Dugan taktiež, 140 kg, UGS, poď na to. Ukážkový pokus a tri biele. Nasleduje Lazor Ivan s rovnakou váhou 140 kg, za ním Michal Marek a Vítek Miroslav. Lazor Ivan, 140 kg. Lazor Ivan úspešný, tri biele a nasleduje Michal Marek. Činka o hmotnosti 140 kg, za ním Vítek Miroslav a Babiš Kamil. Michal Marek, Česká republika. Gudlin, tri biele. Vítek Miroslav, 145 kg. Za ním Babiš Kamil a Angel Adrian. Marek Zlodič, Vítek Miroslav. Thank you.
úspešný pokus. Nasleduje Babiš Kamil, taktiež z Českej republiky. Presúvame sa na hranici 150 kg. Za ním Angel Adrián a Grigel Juraj. Sme pripravení. Babiš Kamil, 150 kg. Úspešný pokus. Predika Angel Adrián z Probadie Metomiliša Učenec. 155 kg. Za ním pôjde Grigel Juraj a Kincel. Nie, je to tak dobrý hodný, že je úspešný. Ja to mám. Ja tam nižšie. Fyzika pripravená. Nie, je to tak. Pripravený. Je to tak. Angel Adrián. Ale to je celkom fajn. Kurá, toto si som. Čo tam nejako ďalá? Zdolaný 155 kg. Ďalším predekárom bude Grigel Juraj. 160 kg. Za ním Kincel Peter a Andrej Daniel. Grigel Juraj, 160 kg. Ďalší úspešný pokus. Nasleduje Kincel Peter, 180 kg. Za ním Andrej Daniel a posledným pokusom, ktorým pokusom bude sústajený. Činka je pripravená. Kincel Peter. 180 kg. Vestovka naložená, Andrej Daniel, Česká republika. Thank you.
Vocals Platinum. Nedávaj, či nechaj to Erik. Čínka ováhe väčším obrahom. Preteká kúbu, probavie, metro, milí šaručenie. Čínka pripravená. Sme pripravení na posledný pokus. Bravo! Na scénu ide Filip Stanko, a nie. Sústa Erik, 200 kg. Ukážkový pokus a ideme na druhé pokusy tejto skupiny. Pomádek Bratislav bude prvým súťažiacím. Linka o hmotnosti 142 kg. Za ním bude nasledovať Ime Ondrej a Vítek Miroslav. Sme pripravení. Tománek Branislav. Precízny pokus úspešný. Nasleduje Dume Ondrej 145 kg. Za ním Vítek Miroslav z Českej republiky a Lazor Ivan. Hands konce. Sme ready. Dome Ondrej, 145 kg na činke. Druhý pokus. Pak! Odloď! Pokus odmenený Toma Bieliny, takže pokus platný. Nasleduje Vítek Miroslav, Česká republika. Za ním Lazor Ivan a Bohdal Marek. Prezentujeme sa na 150 kg na činke. Tak poď na to, Miroslav. Je to tam, tri biele. Nasleduje slovenský pretekár Lazor Ivan. 150 kg ostáva na činke. Lazor Ivan. Good lift. Ďalší dva predikári budú z Českej republiky. Volkal Marek. 152,5 kg. Za ním Babiš Kamil. A za ním bude nasledovať Bugán Tomáš. Tomáša. Činka pripravená. Paris Lovni. Hop!
Gudli! Bavíš, Kamil? Nebavím. 155 kg. Český pretekár. Kategória muži do 105 kg. Sme pripravení na tento pokus, ideme na to. Bavíš, Kamil? Česká republika. Následuje Ivan Tomáš, pomáha, pána ostáva 155 kg. Ďalej pôjde Angel Adrian a Miguel Juraj. Posledné upravičenky Stojanu. A sme pripravení. Uges Podnato, 155 kg. Pokus je úspešný. Nastavuje Angel Adrian. Rozabije na to Miliša Učova. 165 kg na čierno. Za ním Miguel Juraj a Vincent Peter. Angel Adrian. Úspešný pokus. Miguel Juraj. 180 kg. Za ním Vincent Peter a Andrej Daniel z Českej republiky. Nepripravený Miguel Juraj, 180 kg. Pokus bol žiadne dopačený, neplatný. Ďalší pokus, Incel Pepe. 190 kg. Za ním u nás treba Andrej Daniel a Sosta Ja sa asi prezlečiem.
Dai uno a parte.
tam nic Ale to se tím pojá. Babiš Kamil. Pojď, na hodně stojí, chlapi. Tri červené a pokus neplatný. Komár na poslední pokus. Ugaň Tomáš. 160 kg. Daním Lazor Ivan a Miguel Juraj. Rada, prečo nebol platný? Sme pripravení. Ugaň Tomáš, Komárno, 160 kg. Alebo ja. Hajde, Tomáš. Tomáš. Huges. Nehaj to pičko. Poď Titán, súboj Titanov. Na 65, 60. Vaď, dozadu, dozadu. Pokus je úspešný, ďalší bude Lazor Ivan. Za ním Grigel Juraj. A Grigel Juraj, poprosíme nahlásiť ďalší pokus. Lazor Ivan. Posledné 4 pokusy tejto skupiny. Grigel Juraj. 80 kg. Televizore. Kde televizore? Ale to nepozorujem. Poď! Zvládnutých 180 kg. Nie.
Nasleduje Rangelária, 190 kg, jeho tretí pokus. Angel Adrián. A zle je váha. 70. To je pripravená. Budek. Poď za 90. Ja ti to podám. Ide menej sa mu niečo veľa. Angel Adrián, 170 kg. Česká republika, 210 kg na činke. Pozbudne predikára posledného z druhej skupiny. Pripravený a ideme na to. Andris Daniel, Česká republika, 210 kg. Pokus neúspešný. Druhá skupina je za nami a tretia skupina Benjamin Surau začne o 11.50. Nevidím štadie. Čo vôbec som chcel? Čo som videl, vieš? Hej, to najprv povedal. Dá nám to. Thank you.